Ahojte, volám sa Andrej a vo Vaguse dobrovoľníčim už 6 rokov. 6 rokov. Varievam teplé obedy pre ľudí bez domova a možno ste ma nedávno videli v relácii Bez servítky. Máte v podstate jedinečnú príležitosť, že budete stolovať ako ľudia bez domova s tým, že sa môžete vrátiť do svojich domovov. Chcel by som vás pozvať na Deň otvorených dverí do Domca na Mýtnej 33 v Bratislave. Tam prídete ochutnať môj legendárny segedín, ktorý je obľúbeným jedlom našich klientov a klientiek. Okrem skvelého jedla na vás čaká zážitková prehliadka najväčšieho denného centra pre ľudí bez domova na Slovensku, aktivity rôzne na dvore, diskusia a kopec skvelých ľudí z Vagusu. Brány Domca sa otvoria o 16:00. Tešíme sa na vás. Dobre, už som sa zamotal do Domca. Ja už mi až toho hrabe. Tak ja už to budem celý deň rozprávať v duchu, takže nastúpim do autobusu. Ahojte, volá sa Andrej.